Peťo Baťáni určite vie variť aj čaj, aj kávu. Toto je úplne zlé, do keľu. Je to také krvavé, prosím ťa, koho si zarezal? Ty si čudný patrón. Podľa toho, čo pozerám, je tu predjedlo, maso, hlavné jedlo, palacinka, tri v jednom, ako zubná pasta. Ani husté, ani rýdke. Ako sa u nás hovorí, 50 na 60. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.